responding to China's decision to optimize its COVID-19 response and international travel policies. A spokesperson for the Bratislava Tourist Board said his city welcomes the return of Chinese tourists. Keď sme pred pandémiou v roku 2019 prechádzali po uliciach nášho hlavného mesta, našli sme tam množstvo čínskych turistov, ktorí tvorili významnú skupinu zahraničných turistov v Bratislave. Boli dokonca až na 6. mieste návštevnosti, čo sa týka zahraničných turistov. Bohužiaľ potom prišla pandémia, roky 2020 a 2001 a aj táto skupina turistov úplne zmizla nielen z našich ulic, ale dá sa povedať, že aj z celej Európy, čo je veľká škoda, pretože aj podľa štatistík mali Bratislavu veľmi radi, pretože práve Bratislava bola z pohľadu Slovenska najnavštevovanejšie miesto čínskych turistov. Čo sa týka prespávania v Bratislave, aj čínski turisti, aj možno iní mimo slovenskí sa zdržiavajú v Bratislave približne 2 noci. Aj preto sa naše mesto snažíme propagovať ako 72-hodinové mesto. Cieľom tejto aktivity je, aby ľudia nevnímali Bratislavu len ako centrum, ktoré sa dá prejsť za pár hodín, ale aj aby spoznávali okolie, v ktorom sa nachádza množstvo zaujímavých atrakcií. According to local tourism practitioners, most of the Chinese tourists were young people or families on a tour of Europe before the pandemic. They were enthusiastic about Slovak handicrafts and enjoyed tasting local food very much.